doniesol, Ježiško? Aj tu máme tam. Jej. A to maminka. No ukáž. No, Ja ti dám. to asi není tvoj darček. Poď, ja No, ti dám, ďakujem. Nevadí, nedávaj to. To ti dám. A toto je? No, chod si otvoriť. No, bež si otvoriť, tam si Poď, choď ja ti položiť. pomôžem. Poď. No, ako ti ideme otvoriť? No, tu si čupni. Áno, a už si to otrhni. No, hydro. No, celé to bude dole. No, kde chceš? No silno to musíš riadne. Bez sa ti daj do rukou. Jej, aká krásna. Kiska. A čo to v tej knižke je? Toto. Čo to? To je pucle. To sa dá vybrať. Tatino ti ukáže ako. No. No, tak ťažko. Hej, takto, vidíš? Idem ešte pozrieť, či niečo doniesol. Budeme potom skladať. No, táto ti povie, ktoré je to. Čo si to dostala? To je... Ido sem. No však si to otvor. Tu na... Tu. Pridrž jej. Jupi! A toto? Čo si to dostala, Ninka? Povedz mi. Toto tam je. Čo to je? Ido. Lego. A toto. No páni moji. Toto. Okno. Toto. Haha. No, daj si to naspäť a ideme ešte pozrieť. Zabinem. Zabinem, tato. Dobrý deň, Ninka. No, pozri ďalej. Ukáž tátovi. A toto tam je. Ukáž, čo to tam bolo? Nálepky asi. No ukáž. No poďme ďalej pozrieť ešte, či ti niečo doniesol. No, to je asi nálepky sú to. No ukáž, počkaj, toto pozrieme tej detkovej. Alebo aj detkovi tu niečo doniesol. Doma špotka. Tu je napísané Ninka. No pozri, čo to je. Počkaj, ti pomôžem tu náhodiť, to ti to načnem. No tak, a už to ti... Čo to tam je? Čo to je? Čo to je? Poče.